Český Miaučan, ahoj Mark. Ahoj. A ideme si vyskúšať, či keď bude spievať, či ho budú Slováci spoznávať. Môžeme? Áno. Som starý ako Praha, nie nový ako moje okno, ale už je zima. Am I here? Yes. In Bratislava? Yes. Till Wednesday. Nie nowy jako moje okno, ale już zima. Doprawa nie ja równo, ale, ale, ale. Ahoj. Ahoj. Mark? Mark, yes. I know you from the YouTube. Yes. I like your song, really. Thank you. Thank you so much. Yep, yeah. Ahoj. Yes. Koľko je hodín, devič, koľko je hodín, devič, koľko máte roko, hladný jatko. Dobré ráno, dobrú chuť, dobrý deň a dobrú noc. Ahoj. Yes, absolutely. Dobre. I just love to sing and coming here and Mark spieval, že koľko je hodín, takže milý Mark, bude 7.50 a veľmi sa tešíme, že si medzi nami, že dnes si pokecáme, že ako sa máš, ty určite povieš, že sa cítiš, že si starý ako Praha a podobne. Takže máme sa na čo tešiť. Toto je ten človek, ktorého poznajú tisícky Slovákov vďaka jeho pesničkám na YouTube, kde prespieval také tie frázy, ktoré sa naučil na Slovensku. To je vraj to jediné, čo vie po slovensky. Takže ja sa na ňa teším a tiež sa teším na pána Lepša, s ktorým sa ideme rozprávať o bylinkách. My sme skončili. Jednoznačne. A poďme mi ďalej. Máme tu špeciálneho hostia. Môžeme ho zavolať, nie? Mark. Welcome! A tak môžeme byť takto. Môžeme takto? Môžeme pokojne takto už zostať. Nebudeme tu hrať piškorky. A najprv poprosím potlesk. Tak lebo tebe sa podarilo dotiahnuť 8. Ďakujem veľmi pekne, no ale bolo to veľmi namáhavé, pretože ja som, keď vyšiel ten prvý song 9, tak jediný kontakt na neho bol na sociálnej sieti, ja som mu napísal správu, že by sme ho veľmi radi privítali v Teleráne a on ich 2 mesiace neodpisoval. A bolo to len kvôli tomu, že on dostal toľko veľa správ zo Slovenska, že on tu moju nenašiel. Ale potom, keď ju našiel, tak sme začali písať, potom nahral novú pesničku a nakoniec je tu. No tak to poznajú Marka aj naši televízni diváci z YouTube, z jeho slavnou pesničkou 9. Mňa by ale zaujímalo, že ako sa vôbec Mark ocitol na Slovensku a začal učiť gymnazistov. I never knew anything about Slovakia before, so I thought it would be a great experience to come here and really experience Europe. Čiže nikdy predtým nepočul o Slovensku? A bol to pre neho nový zážitok. Ale predtým študoval v Škótsku. Áno, v Škótsku. Yes, I studied in Scotland. And who told you about Slovakia? A friend that I met while I was in Scotland. Aha, takže stretol priateľa v Škótsku a ten mu povedal o Slovensku. What were you thinking about Slovakia? Do we have electricity here? Cars? Roads? Čo vôbec si myslel o Slovensku, že to máme elektrínu a podobne? I didn't know what to think, because I knew nothing at all about Slovakia. No, but I did hear about the hockey and the beautiful women. Takže počul o hokeji a krásnych ženách. A to sa potvrdilo samozrejme. Ja si mi žena aj pozorkujem. No a ešte s brinzovými haluškami a ešte aj s horálkami. Pretože som počula, že tému, keď sa vrátil späť do Ameriky, najviac chýbali. You miss a horálky in the States. Yeah, there's nothing like horálky in America. So when I came here, that's the first thing I wanted to eat. Mňa by ešte zaujímala jedna vec, že prečo práve Mijava? Prečo išiel Mark učiť na Mijavu? Why you went to Mijava and you're teaching there?
It was the friend I met in Scotland said that there was an opportunity there to teach, so that's why I went there. Čiže kamarát, tak ten stretol mal skúsenosti s učením práve na Jave. A že je tam možnosť učiť tak ďalšie. Áno. How your students reacted on your teaching there? They loved it. They all loved my classes. At least that's what they told me. And I think we had a lot of fun every time I taught. Mm-hmm. No ja som sa pokúšal opýtať sa, ako reagovali študenti, trošku lámal môj angličtinu, ale on odpovedal teda, že ho prijali veľmi vrúcne a teda, že bola to veľká zábava. And what they taught you? What did they teach you? Well, they taught me many words, like nashrot. And different things that I can say when I go to the supermarket, like prosím vás, je mlieko. Mm-hmm. Takže toho naučili oni. Mm-hmm. Mm-hmm. A na najtežšie slovo? The most difficult word? Zmrzlina. Zmrzlina. It's not too difficult for you. It's not too difficult, no. I think I can say most of the words. No, Mark vyspevuje aj o slivovici. Znamená, že slivovica is your favorite drink? I do like slivovica, yes, but not too much. A rád slivovica, ale nie až toľko. Yeah. To je toto slovo našeut, ktoré tam používa v tej pesničke. Áno, našeut. To je slovné spojenie. Čo sa Mark chystá robiť? Nechystá sa tu napríklad usadiť, keď už spomínal tie pekné baby slovenské, nechystá sa tu žiť na Slovensku? I'd love to live here. I think it'd be great. Fakt? Mm-hmm. Že by zostal tu na Slovensku? Ešte jedna taká vec, ktorá ma zaujala v súvislosti s Markom, kde si som čítala, neviem, či ste to čítali aj vy, Dodo alebo Boris, že Mark má pocit, ako keby sme si my Slováci niecelkom vážili to, čo tu máme, a on ako Američan to veľmi obdivuje. A to sú naše pamiatky, to sú naše hrady, naše zámky, naše ruiny, zrúcaniny, čo v Amerike nemá. In Italy, they are not so proud, maybe. Right. I think there are many unique things about Slovakia that you can't find in America, like the castles, the ruins, the food, and a lot of the culture. And I think there's a lot of good value here in Slovakia. And do you think you as an American can see things which we as a Slovak people can't see? I think that's true, and maybe you see things about America that I can't see. Maybe it works both ways. Tak najprv teda hovoril, že máme tu skvelé jedlo a skvelé pamiatky a teraz sme sa rozprávali o tom, že vlastne on ako Američan naozaj vidí veci, ktoré my ako Slováci už prehliadame a nevidíme a na to musíme dávať potom. No tak Marka už o malú chvíľu pozveme aj na tie brinzové halušky, ktoré tu za nami robia trojnásobný, inak majstri Slovenska v jedení a varení halušiek. Pozrite sa, ako sa hádžu v úvodzovkách teda do vriacej vody tie halušky, už o malú chvíľu budú hotové, máme sa na čo tešiť, ale majú sa na čo tešiť aj naši televízni diváci, pretože Mark nám bude dnes aj v závere Telerana spievať a dokonca sme sa s ním dohodli, že do tej svojej pesničky, do toho svojho náročného textu sa bude snažiť implantovať aj slovičko Teleráno, takže to až o malú chvíľu. Vy ste v závere videli aj dievčatá, ktoré robia sladké halušky frufru, čerešňové, máme sa na čo tešiť, ale v tejto chvíli... No v tejto chvíli nám ušetríme opäť nejaké peniaze, to vždy poteší. Spolu s Kikou Kerešovou zistíme, ako teda šetriť napríklad aj vlastným zberom. This halušky uh-huh. with cottage cheese on the top and cherries. So you have to try and tell us. It's like dessert. Tak, vyskúšame, že či Markovi chutia. To som inak zvedavá. Vraj jemu skutočne v tej Amerike, keď odišiel zo Slovenska, najviac chýbali brinzové halušky. A vraj sa ich tam snažil aj vyrobiť si. Výborné. No, vidíte to. Aká pochvala. Výborné. Ale nezohnal brinzu. No tak problém je ten, že v zahraničí veľmi brinzu v Amerike už vôbec nie. Nezoženiete. No, chce sa naučiť, to je veľmi dobré. Alebo horálky podali.
chodím, tel ráno, koľko je chodím, tel ráno, korko, mačero, ko, hladný jako volk.